Čaute, ja vás vítam u nového videa a tentokrát to je z hry MTA, alebo skôr GTA San Andreas. A je to mulťák, ale nie je to samop, pardon. Ale máme tu MTAčko, čož je, jak bych to v skrátke vysvetlil, niečo podobné jak Samko, ale 100krát lepšie. Jak vidíte, mám tu nahradené auta. Mám práve Mustang GT 500, tam je Ferrari, Passat. A to nenahradzujem ja, ale celkovo server to má. A o čo ide v tomto serveri? Je to vlastne roleplay server menom, tu, Royal Zone, profesionálne RP. A máte vlastne ich stránku World Gaming, ja vám hodím keď tak odkaz do popisku, aj IP na server. Jak napríklad povieme si teraz, jak stiahnuť MTA, kto by sa chcel ísť. MTA stiahnete veľmi jednoducho, a to, že dáte si čisto do vyhľadávača MTA. Ono vám to vyhľadá, úplne prvé myslím, dáte si tam download, stiahnete to, nainštalujete to do složky GTA San Andreas, máte to nainštalované a potom máte hotovo. Spustíte to, dáte tam server, vyhľadáte ho cez internet, pripojíte sa, stiahne vám to update, hotovo. No, dík, že si ma pustil. Jak vidíte, je chvíľu po ránu, nejak po 10. a už je tu celkom dosť hráčov. Sloty majú na 75. Je to vážne dobré, potom ja tu mám aj vlastné rádio. Tam trošku sa buguje, tak ja musím vždy takto schovať GPS-ku. Vidíte, zrovna mi tam hrá DMS, len ne, musím vypnúť zvuky, lebo autorské práva. A teraz vysvetlíme si základy. Na začiatku, keď sa prihlasujete, máte tam login, všetko zaregistrujete sa, dáte tam svoj e-mail. Potom pôjdete vy spravíte si postavu, dáte mu vek, všetko toto, koľko by merial, kedy sa narodil presnejšie. Aj nebudem čo káčerujem. A tak. A potom, keď to budete mať, bude sa vás pýtať, že jak ste sa dostali do San Fiera, či lietadlom alebo autobusom. Napríklad autobusom spavne vás to niekde v meste, lietadlom na letisku. A teraz tuto sa tu vybúrali, tam dole. A potom, keď na začiatku pôjdete na úrad, spravíte si základné veci ako vodičák. A dostanete na začiatku ešte, čo si pamätám, 100 000, tak máte tu v bazári, viete, že podržím aut, máte tu všetko. Ja mám popisok na aute, ochrana, klietka, vystúžená konštrukcia a tak. A nejaké auto do 100 000, no Sprinter, na to by ste museli, došetriť, aj na to Volkswagena. Neúplne všetky, pardon, neúplne všetky autá sú lacné. Je to po aj drahší bazar, ten si ukážeme. Ja. Pozrieme mluviť. Čo tu je také lacné, dáme si značky. 38 000 stará Alfa, no. To sa dá. A ja som začínal so 4-kovým Golfom. Hovorím, je to na výber. Ja už mám síce viac tých aut, ale teraz môj obľúbenec je tento Mustang, ktorý ma stál celkom dosť. Ale z toho dôvodu, že je pekná a tunený a dá sa s nej dobre driftovať. No, to som nemal pretočiť, že? A teraz vám ukážem ten druhý bazár, ale tam si kúpite, myslím, najlacnejšie M5 Bavoráka, ktorý stojí nejak 430 000. Na začiatku hlavne si potrebujete zohnať na prácu, a to tak, že pôjdete na úrad. A máte tu to rozdelené na frakcie a prácu. Ja mám ako prácu mechanik, že si môžem, počkať, to rýchlo ukážem. Odomknem. Môžem si opraviť takto auto, sice musím to zaRPiť, nemôžem len tak hádať, že vymením koleso hotovo. To je na RP. Dáme proste to, musíte to nejak zaRPiť. A počkaj, ne, to je zastavarna. Ale musíte to celkovo proste, jak to vysvetliť. Napríklad lomeno my, kto nepoznal príkaz lomeno my, je činnosť, ktorú robíte. Lomeno my napríklad otvoril priehradku.
potom lomeno du, to máte, to sa lepšie povedané pýtate. Napríklad lomeno du, vidno ako otváram priehradku. Pardon, ak moc búcha do klavesnice, ale mám to pri mikrofóne. No, nejak tak. A teraz máme tu, vidíte, ten drahší bazar, on bol predtým vedľa tamto, no to je zrovna tá M5. A počkaj, vlastne oni jak pridávali Passata, tu Diablo. Passat je myslím lacnejší ešte, jak samotné to bávo, ten stojí myslím 350, neviem teraz. No, tak už tu je ďalšia najlacnejšie auto. Vidíte, že ešte Bullet, čiže Ford GT40 nemá ešte reskin. A tak. Dobre, takže na začiatku, poďme úplne od začiatku. Na začiatku, keď si kúpite napríklad auto alebo motorku, ukážem ešte kde je bazár motorek. Máte ho takto dané, ešte zamknuté. Vy dojete, buď dáte pravým, takto dáte odomknúť, alebo dáte káčko, zamkne sa, odomkne sa. Nasadnete. Hashtag autoškola. Gčkom dáte ručnú brzdu, auto sa teraz môže hýbať. Jčkom naštartujete, Lkom zapnete svetla, Zko alebo Y, to teraz neviem, si dáte pás a Kčko zase sa zamknete. Ja si ho zamykám, pretože non-RP hráči ma potom radi vyhadzujú, jelikož mám veľmi rýchle auto. Krásne. Poďme ukázať nejakú tú prácu, napríklad, no vlastne to už som ukázal, keď dáte M, tak máte myš, to som zabudol taký základ povedať. A teraz počkať, kde to je? Je vlastne úrad. Tam keď prídete, pardon, ak jazdím trošku rýchlo, som ešte policajt, tak nemal by som tak rýchlo. A nemám chuť, aby mi to niekto odťahol, tak to zaparkujem sem. Áno, je tu aj odťahová služba, ktorá keď zle zaparkujete, tak tá vám to odťahne, že sa ani neškrtnete. Musím platiť zbytočne 10 000 za to, za odťah auta. Na úrade, hlavne doporučujem na začiatku prečítať si celé F1, čo sú pravidlá. A keď sa pripájate, ešte som nepovedal, pokiaľ viem, musíte vyplniť taký formulár, poslať to adminom a tí vám povedia, či môžete ísť na server alebo nie. Budete tam mať nejaké otázky. Dáte pravým, nie ľavým budete klikať, ľavým a hľadám práci. Máte tu kuriér, taxík, autobus, mechanik, mestské služby, to sú... Neviem teraz, jak je ten smeták malinký, čo to čistí. Zámečník to ani neviem, čo robí, to som sa doteraz nedovedel. Nie, metáž to robí. Pracovník mestských služieb, myslím, zotiera nápisy po budovách. Horník to je od RP levelu 5 a zamestnanec z ropnej plošiny, na ktorom som začínal na kuriérovi. Kuriéra plošina sú na začiatok najlepšie. Moment. No dobre, pardon. Používam kódy. Sa opravím. Som sa pomýlil, no pardon. A asi ja som teraz u polícii, vidíte, že moc nás tu není. Hej, to kto to je? Jaň, ďalší Mustang, hej. A ďalší Mustang vám hrábe, či čo? A ten prečo? Tak ho nabrala NPCčko, či čo? Že nebude nikto otrava. Máte tu aj dlhé RP akcie, napríklad keď sa niekto, teraz tu bolo myslím vybúral, tak sa to celé dlho celkom RP, už som mal dokonca aj 2-hodinovku a tak. Je to buď zdlhavé alebo krátke, podľa toho jaká kedy. Napríklad teraz ma ten policajt baví, ale aby som trošku normálne jazdiť. Ešte ja tu prejdem a... No a tu už mám kolegov. My máme vlastne Rapidky, Audiny a... ešte BMWčka, M5-ky. No, M5-ky máme. A keby ste sa niekto divil, že on si kúpi Mustanga a ide mu nejak pomaly, to preto, lebo ja mám lepšie, lebo ja ho mám vytuneného. A potom aj tie pruhy, to je pole všetko.
No, to sa mi tiež ľúbi štľúbi bonus, ďalšie plus, ktoré má tento server, že môžem si takto spraviť nejaký vlastný polep a hodiť si to na auto. Ja som sa štval s takýmto polepom strašne dlho a nakoniec som ho aj ten nespravil. Spravil mi ho... No dobre on. Čo budeš RPiť? No počkaj. Airbag on. Ty vole, to kamarát, ja nemôžem dať skip. Ty vole. No, tu už to začína proste, kebyže sa normálne zrazíme silnejšie, tak to už viac zerpím. To je blbec, ja som to ale tak nemyslel, no. To je jedno. Bez tej hudby mi to je také suché. No a jasné, policajtka tam nedošla, hlavne, že to videla. Ja sa idem tuto opraviť dopravne hore. Máte to oveľa lacnejšie? No lacnejšie. Podľa toho ja na nejaké auto. Ja napríklad mám ešte Lambo v garáži. A to keď... teraz mám opravu zadarmo, lebo to mám teda vytunené. Ale... to keď nebolo vytunené to Lambo, tak... no... keď som ho rozbil, tak nejakých 70 000. Ty vole, furt bude pindať. Jaj bože. Tuto je banka potom, ups, banka. Tuto býval ten bazar, druhý. No ale už to není. A nejaké nové nemovitosti sa pridali. Toto sa tu stavalo dobre dlho, pár mesiacov. A reálnych pár mesiacov. Ne. Dobre. Čo som pozeral, tak veľa ľudí tu hrá RP. Ja nehrám RP iba ak by som sa napríklad vybúral niekde v púšti, kde chodí niekto raz za rok a tam by ma nenašli. To na čo tam budeme hrať, to by som tam skôr skapal. A ešte k tomu umieraniu. Máte tu player kille, jak sa to povie? Zabitie proste hráča alebo celkovo charakter kill, CK a PK. PK, že sa znovu respavnete tuto u nemocnice alebo niekde. Vidíte, to sú tie nápisy, čo som chcel. Že sa znovu respavnete a CK, že máte čisto zabitú svoju postavu a už sa nezobudíte, hotovo. Proste je konec. To vám môže ale udeliť len admin a to sa nemusíte bať. S CKčkom, pokiaľ musíte súhlasiť. Alebo ak robíte nejaké kraviny, tak iba vtedy. Ja tu iba jazdím jak blbá, ja by som mohol aj niečo ukázať. Tak ja idem teda do služby, no. Tu išiel pán prezident, tak je ešte prezident. Neviem, ja skúsim ukázať teda toho policajta. K složkám sa dostate napríklad tak, že je nábor a to. A oni vás tam zoberú na nábor, ja už som brigádny generál, čiže tretia najvyššia hodnosť. Tak, zaparkujeme to. Jak to mám zaparkovať, ty vole? Tak. To je ďalšia vec, jak si otvorím. Buď dáte lomeno gate, takto, lomeno gate, alebo myškou na to kliknete. No teraz som otvoril lomeno moby 2. Ja to počom klikám. Potom fungujú tu aj bindy. Keby nevedel čo je bind, že si na nejakú tlačítku na nejaké tlačítko dáte nejaký príkaz. Príklad ja mám, jak sa tomu volá, beacon, čiže vlastne, že vás rýchlo, že vás označí na mape. A posily mám nabindované, keď niekoho naháňam, lebo to nestíham písať. Zarpím to? No zarpím to moment. Nech je sranda. Takže lomeno mi otvára skrinku, vyberá uniformu a ostatné, vyzlieka si oblečenie a dáva ho do skrinky. Oblečie uniformu
A zavere skrinku. Hotovo. Takto jednoducho sa to dá herpiť, ako ja to malo kedy herpím, iba kto niekto je. No shit, Sherlock. Tak, prišla im výplata 80 000, krása. Máte tu ešte, čo som neukázal, donátor výhody, to máte cez kredity. Kredity máte vlastne, môžete si ich kúpiť za reálne peniaze, alebo že ich dostanete, neviem, pri nejakej akcii, alebo tak. Máte tu možnosť vypnúť, poviem, všetko možné asi, ale kúpim teraz každý výplate 5 000, lebo to mám vám stále. A hlavne k tomu rádiu, kto by chcel vedieť, jak si spraviť vlastné rádio, kľudne sa ma to nebojte opýtať do komentárov, ja spravím tutoriál videjko. A ešte potom, keď si ho spravím, spravíte, tak dáte, že správca rádiových staníc. A tuto si musíte prijať stanicu a synchronizovať potom, až potom vám pôjde. Ne? Dobre, stihol som to. Jak nemám to rádio, tak to prípada také suché, a ty vole, vonku zase. To je momentík. Ja iba zavriem okno. Alebo zase tam niečo vrtajú. Nebo ukazuje ešte zvuk celý. Teraz sa na chvíľu niekto zapol beacon. Beacon zapnete lomeno backup, ja to nebudem dávať, pretože sa budú pýtať, že čo je na beaconu. PD kódy mám tu 10.8 a 11.8. Radio 6532 11.8. Tá 10.8, alebo jak to bolo do hajzlu, ja si to musím napísať PD codes. Ja si to nikdy nezapamätám, áno 10.8, 11.8, ja som fakt blb. Radio 6532 10.8 čiarka 11.8. Dobre, ja vedel, čo to znamenalo, že si to nestihol prečítať alebo tak. Tak to znamená vlastne prvé, že som on duty, že som v službe a druhé, že som patrol. No a už som tam videl rýchlo. Ísť nemíš? Bajzlu. A ja, jak nemám tú hlasitosť MTA, tak ja nepočujem sirénu. No super, zdrhol mi. No počkaj, teba znova uvidím. Nešiel moc rýchlo. Prešiel na červenú aj tak. Takže prvý binge, zmena zákona zastavte. A vidíte, na čo sklejol odznáček GZS, je připraven. Připraven. Ja moc ešte neviem, pardon. Takže Meno Du poznal Filipa. No, nemám dôkaz, že išiel rýchlo, ale viem, že išiel na červenú, to som si všimol. Predloženie dokladov. Počkaj, predloženie občianskeho a vodičského preukazu B. Už sa mi dokonca stalo, že som nedal, že v mene zákona, oni len tak, že nepovedal si v mene zákona, čo prd môžeš, no. Tak radšej píšem v mene zákona. A občiansky. Neviem, čo zamrzol, dobre.
kontroluje doklady, tu všetko sedí. Tak to sa spýtam a on dá S akože áno, pravda, alebo F akože nie. A potom ešte k F musí vždy dať dôvod. Mi vracia pánovi doklady. Potom ešte čo som ďalšie povedal, ičkom otvoríte inventár, máte tu viac sekcií. Dáte takto. Tak. Ale dám mu pokutu, budem milý, že mám takú dobrú náladu a... On sú tu teda štátne frakcie, čo sú vlastne teda, jak ja som v SAPD, alebo ešte tu druhý názov takto, sa tu píše SPSA s malinkým P, čo vlastne znamená štátny policie San Andreas. Tak vypneme všetko. Alebo tu je ešte, počkajte, je tu SAPD, jak máme, a to je San Andreas Police Department. Je tu ZZS, to teraz ZZS, neviem si spomenúť, jak to je celý názov, viem, že sú to doktori, lekári, záchranka proste. No počkať. To si zastavím bokom. Vidí, že má pán puta. No hraj RP. Odpovedz na lomenodu. Do lomenodu hlavne nesmiete klamať. Napríklad prejte cez... Počkaj, čo máte puta? Niekto sa vás, že vás prehľadá, že našiel zbraň. A vy ju máte pri sebe, že lomenodu ne. Tak, vypadajú ti púta ako pravé. No lebo hráme si, no. Ja ho tu asi nechám a serem na ňo. A ne. Potom som nedopovedal, je tu HZS, čo sú hasičský záchranný zbor, nejak tak. Potom je tu GIIZS. A... nejak si nasadol s putama. Jak môže nasadnúť s putami? Ja majú RP. RP je, že opakovanie RP akcie. No, a potom je tu ešte GIIZS, čiže vlastne takto. To si ešte pamätám, generálna inšpekcia... Počkej, ne. Generálna inšpekcia inštitučného záchranného zboru, nejak tak. Ja si neviem nikdy celý ten názov. Potom tu máme nejaká šláčerova, nikto ma nevidí. Teda, no, znelo blbo, ale to je jedno. Potom je tu ešte zo štátnych GOV. Tak. Ja som je podlinker. A to vlastne je Government of San Andreas, čo je vláda. Vníma niekto? Nevidí, ideme. A je tu ešte viac pokiaľ štátnych frakcií, napríklad SFVS, to je San Fierro. Čakaj. To má pochvodku, či čo? No, môže. Ježišmaria, toto zas. Kolegovia. Tá kolegyňa.
Ja som ho videl, ale ja ho nechám. HZS, dobre, to nie sme my, takže v pohode. Aj si pás, Ježišmaria. Počkaj, ja sa spýtam. Do prčíc. Počkať, vidíte SPS a niektorý, tak ja to dám. A je blinker, toho pokiaľ prezident, pán Tom Richblau. Máte tu potom aj lomeno admins, keby ste nevedeli, kto je admin a tak. No, môžem ísť. Vyklopí pažbu. Ježiš, červená. Ach jaj, toto je nekonečné. A čo som tu teraz hovoril? Jano, sú tu SFVS, to máte tie oťavky, to tiež neviem názov. Ono sa chce čúrať. A nikto ma nevidel. To je ne, že odíde. By mi zdrhla s tým autom, ne? No, hotovo. Ale musíte tu aj... Tak, to som videl, tak poď. Keby ste sa divili, prečo nejdú tie sirény, tak to preto mám, hovorím, to rádio vypnuté. Oni sú tu nahradené sirény. Na tie MTA zvuky. Iba chadmín! No, Aventador. Hej, tu jak jazdí? Cestravník s Aventadorom? To sa posral, ne? Ne, poď. A ďalšia nevýhoda tých reskinov, oni strašne... No, už som ho videl. Strašne rýchlo sa to... Teda strašne pomaly sa niektoré načítajú. No, jasné, lag. A ďalšia nevýhoda. Môžete dostať takto lag. No, strátili sme ho. A potom ja mám A10, to je veliteľský bavoráčik. A ja si budem robiť nábor k SAPD. Ale ja myslím, že z tohoto takého, no, kratšieho, dlhšieho úvodu, z tohoto serveru by to aj stačilo. Počkaj, ešte skontrolujem. Už ho vidím. Tak poď. No poď. A to je Mark Job. Jaký sráč, no 7-8 super, 7-8 semafor, ale aký sráč na diaľnicu. Nie, by som mal to policajné Ferrari, to už trošku ide. To nejak tento bavoráčik, čo ide 290. No nemôže strieľať, lebo to by bolo trošku moc nereálne. No poď, ja ťa chytím. Oni sa všetci sťažovali, čo boli kedy USA PD, že bez strelby nejde nikoho zastaviť, hlavne, že ja som asi jediný policajt, čo nikdy nestrieľa a vždy niekoho chytí. Aj keď má rýchle auto, pretože ja som vychcaný aj. To bolo tesné, to bolo veľmi tesné. Sraný Aventador. No to ak skočí... Ej kámo, to je Mark Job.
Viem. No dobré, ja. Viem, že aj ja trošku nejazdím RP, ale tak za Ventadorom jen to skočiť. Radšej mu nebudem hovoriť, že to točím. Bez tak on tam odbočil. Jasne, on tam odbočil. Možno ešte stihnem. Viem to pozrieť. Ale tak prejde cez trávnik. Ja neviem, čo ešte spraví. Skáče tam s tým Lambom. Brle, je to Lambo, ne to. Nejaký Jeep. Lol. Pekný vozový park. Kurva rýchla scénu. Ježiši Maria, aj zo semaformy. Místo žváni ty čuráku řekni kde. Ach je. Čo sa tu vlastne deje? Spýtam, čo sa tu stalo. Pardon, ak teraz nehovorím, ale sústredím sa na to, čo hovorím. No dobre, ja. Pardon, že nehovorím, ale sústredím sa na to, čo hovorím. Co ten smiley? Ježišmaria, do tohto dať nejakú hudbu, pretože toto na let's playovanie nie je moc dobré. Že ten úchylný klaun. Omeno mi pomáha Eliasovi. No super. Máme zatýkať nebo ne? Zlé dvere, no. Rozbitá hlava, zlomená noha, bez vedomia. No, zlomeninu neviem spraviť, ale rozbitú hlavu viem ošetriť. Má pani pás. Želomeno Glugan. Gandulu. To ani neviem, čo robí ten príkaz. Čo tam bolo písané? Oficiálne prohlašujú, že dotace procesu sú již minulosť. Že začalo šahávať. Je moment to bolo to.
Tyva, to má kde zobrať, ako čo, ja som sanitka? Vypadni ty pedofile. Ja nejsem pedofil. Schválne sa opýtam, že ja mám lekárskú tašku, myslíte, že tam bude? Tvára lekárskú tašku. A mi vyťahuje, lomeno mi hľadá fixačný límec. A mi vyťahuje límec a podáva ho Eliásovi. Tu S/F. No a takéto RP hovadiny proste, to je na 3 hodiny niekedy, aj. Mňa zaujímalo, kde to ZZS. Že vezme, dobrá. No mi zatvoril tašku. Musíme ju dostať von z auta. No. Přišel na tajli nohu. Jako to ne. Že totálně na odpis, no počkej, pojď. Ale ja to tu asi ukončilo, toto je fakt RP na 3 hodiny. Počkej, jak sa to hovorí? Záchytku. Ja sa spýtam, či ho mám dať na záchytku ešte. Do prdele, hej, on ma nenechá dopovedať. Hovoríme nosítka. Mixing, nemixuj, report je OC, no to viem. Ja som videl lepší mixing ešte. Dobre, ale hovorím, toto ukončím. Mala tu byť len ukážka a sa to predložilo takto. A to tak natiahlo. Ty vole, on išiel na motorku. Tomu dobre hrabe, tak tomu vezmem doklady. Počkaj, to si ešte dáme túto akciu. Ups. Tak na motorku, hej. Stojí veľmi pekne. On si fakt myslí, že s touto sračkou mi utečie? No to zabudni, hajzle, to zabudni. Hej, to jak jazdí. No počkaj kamaráde, ty mám natočeného. Máš cestnú motorku, žiadny offroad. Ty tak čo, nezasiahne? Videla som, že tu pani ošahával. Je normálne fakt, aby jazdil ožralý hen tak. To je iná kravina, no počkaj, ty hajzle. Dobre, ale ja sa tuto s vami teda rozlúčim. Ak sa video páčilo, dajte like. Popri prípade nejaký krásny komentík, čo som mal zlepšiť ako moju tvorbu a ak vás moja tvorba zaujala, tak aj odber poteší. A zatiaľ sa s vami lúčim a u ďalšieho dielu uvidíme, či z MTAčka, vodka alebo niečoho. A zatiaľ čusík.